Vítajte na Liptove. Na ceste do Liptovských Revúc máme pre vás atrakciu Ferata Dve veže. Je to prvá ferata na Liptove a štvrtá na Slovensku. Aj vy máte blízko k prírode a hľadáte nehnuteľnosť v turistickej lokalite? Predstavím vám suchý a zdravý dom v Liptovskej Revúcej. Rodinný dom so 6 izbami je situovaný v pokojnej lokalite mimo hlavnej cesty. K domu patrí pozemok o rozlohe 735 m². Napojený je na elektriku a obecný vodovod. Kanalizácia vedie do žumpy. Rodinný dom je v pôvodnom udržiavanom stave. Základy domu zaberajú plochu 109 m² a hospodárska budova za domom 46 m². Vstup do domu a záhrada je orientovaná južným smerom. V prízemí domu je kuchyňa so špajzou. Vykurovanie krbom s prieduchmi alebo akumulačnými pecami. Presvetlená izba s rohovým juhovýchodným výhľadom je priechodná. Kúpeľňa je spoločná miestnosť s toaletou. Poschodie je rozdelená na 4 samostatné izby. Balkón je umiestnený nad vchodom. Vstup na balkón je z chodby. Liptov je turistický klenot a kúpou tejto nehnuteľnosti nešliapnete vedľa. Moje meno je Beata Pauliniová a ak vás ponuka zaujala, píšte, volajte. Teším sa na stretnutie.